Kedy odchádzaš? Piatok. Ako pôjdeš? Otec ma tam zavezie. Je z toho smutný? Asi áno. Včera ma zobral na obed. Snažil sa tam o tom hovoriť, no dokopy nič nepovedal. Nevedel, čo má povedať. Nakoniec z neho vyšlo iba, že maminke budem veľmi chýbať a že aspoň na tých pár dní by som sa mala snažiť byť k nim milšia. Kreten. No, Kde tam budeš bývať? na intráku. Strašné, čo? Videla som fotky. Malé väzenské cely s umelohmotnými záväzmi. Prídem ťa pozrieť. To teda. Môžem spať na zemi. Prinesiem dosť alkoholu, aby sme sa poriadne opili. Tomu ver. Bez teba toto bude nahodno. Nuda. Ako vždy. Nie tak celkom. Spolu vždy na niečo prídeme. Tešíš sa? Nie. Si nervózna? Nie. Čo keď zistíš, že si tam ten najsprostejší človek, ktorý tam študuje? To nie. Prečo nie? No lebo nebudem. A vôbec máš prachy? Otec mi založil bankový účet a vložil tam neskutočné peniaze. Tak to by si ich mala hneď všetky utratiť. Pôjdeme spolu von a všetky minieme a potom mu len povieš, že potrebuješ ďalšie. Určite by ti ich dal. Ja viem. Kedy ti začína semester? Vo štvrtok. Úvodná prednáška o histórii školy. Príšerné. Stretla si už nejakých svojich budúcich spolužiakov? Zopár ešte na príjmačkách. A? Neskutočne škaredý. Každý jeden mal dokonale kockatú hlavu. Oblečený v rovnakých farbách a namiesto skutočných slov v nich vychádzala len nejaká séria kovových cvaknutí. Niečo som ti priniesla. Odkiaľ ho máš? Nie mojej sestry. Tie aplikácie, čo tam má, sú strašne detinské, ale ty si stiahneš svoje. Heslo je Karges. Čo? C-A-R-G-E-C-E. Ha? Jedna dedina na Korzike s takou vežou. Párkrát sme tam boli na dovolenke. Je to jej najobľúbenejšie miesto na svete. Celé hodiny sedí sama na brehu mora a chytá ryby. Raz som bola s ňou na hovno. Aha. A nebude jej vadiť, že si ho ukradla? Asi hej, nedokáže bez neho žiť. A ako sa darí tvojej mame? A videla si Stefana? Včera večer. Otrasný. Niekedy sa na ňo pozriem a nedokážem sa ovládnuť. Škrípem zubami. Tak hlasno, že to počuje aj on. Pýta sa ma, čo robím. Je strašný. Nenávidím ho. Rozlúč sa s ním aj za mňa. Dobre. Vieš, na čo mám teraz chuť? Na zmrzlinu. Nikam nechoď! Zostaň tu, aj tak by
ty si tam všetkých nenávidela, takže to môžeš rovno zostať tu, v tejto riti sveta. Poznám ťa fakt dobre a viem, že by si to tam neznášala. Zblázním sa, ak odídeš. Nezblázniš. Zblázním. Moje rozhodnutie odísť by to aj tak nezmenilo. Nenávidím to tu. Je to tu strašné. Celé mesto smrdí cukrom. Nič dobrej sa tu nedá zohnať. Obchody totálne na hovno. Stále je tu zima a ľudia totálni dementi. A všetci kamoši, okrem teba, sú totálne nudní. Teda občas, vlastne celkom často aj ty. Aj ty by si mohla odísť. Nemohla. Prečo? Dobre, pôjdem s tebou. Fakt? Jasné, nájdem si byt, prácu. Všetko. Akú prácu? Hocakú. Okrem astronautky. Prečo by si nemohla byť astronautkou? Strašne sa bojím vesmíru. Prečo? Lebo je to príliš vysoko. Je mi zle už len keď na to pomyslím. Myslím to vážne. Pôjdem s tebou. Nie. Ja ťa tu prinútim zostať. A ako? Zatiaľ neviem. Niečo vymyslím. Vy ma tu všetci nenávidíte. Teda nie, že by ste ma nenávideli, len si myslíte, že ma nenávidíte. Aspoň ja si myslím. Niekedy mám pocit, že som sa narodila v zlom čase a na zlom mieste. Stavím sa, že pred 80 rokmi bolo omnoho jednoduchšie byť nažive ako teraz. Skús. No, skús, akú mám studenú. No tak, Stef, prosím. Prestaň. Nie si hladná? Hej. No, dala by si si niečo. Čo také? Neviem. Dáš si cestoviny? Mama urobila paradajkovú omáčku. Je výborná. Dáš si cestoviny tej paradajkovou omáčkou? Nie. Tak, toast? Nie. Vieš, že si otravná? Drž hubu. Tak, sendvič. Čo to kreslíš? Nič. Máš blbú náladu. Vidím to. Nemám. Vždy, keď máš blbú náladu, tak si kreslíš. Nič konkrétne, len tak, no veď ťa poznám, nie? Tak prečo máš blbú náladu? Do piče, nemám zlú náladu. Dokážeš niekedy kurva prestať rozprávať? Prepáč. Sorry. Asi som to prehnala. Je to kvôli mame? Nie. Tak, lebo keď odchádza? Nie.
Raz všetky tieto tvoje kresby poskladám a urobím z nich obrovskú výstavu. Všetkým nahovorím, že ich autorom som ja a zarobím neskutočné prachy. Naši sa vrátia až niečo po 11. Dáme šukec? Nie, dík. Ale veď vieš, u nich v spálni. Dám na posteľ deku. Povedala som nie. OK? Nepočul si ma? Ty hluchý? To máš z toho, že počúvaš hudbu na plné gule. Počúvam. To je neskutočné, ako niektorí ľudia dnes nahlas počúvajú hudbu. Nemajú absolútne žiadny rešpekt k ostatným. Tak, nejdeme von? Dať si niečo na jedenie? Nie. Tak zapnem telku. Si opýta. Vidíš túto korálku? Je nová, z minulého týždňa. Kúpil som ju hneď po tom, čo si u mňa prvýkrát prespala. Páči sa ti? Čokoľvek sa teraz stane, budem myslieť na tú noc. Dobre. Zostane so mnou navždy. Dobre. A je v poradí tretia, čo je za teba. No ukáž. Táto je za náš prvý bosk. Táto za naše prvé rande a táto za náš prvý sex. A nie si trochu uchyl. Trochu? Je na tom niečo zlé? Milé. Dík. A môžem si ju požičať? Nie, Tak si ju radšej nikdy nedávaj dole. Nikdy. ani nedám. Chceš niečo piť? Hej, Môžem si spraviť gin s tonikom. daj. Ale za naše prvé stretnutie nemám nič. Chceš vedieť prečo? No prečo? Myslel som si, že si hrozná. Divná. Pamätáš sa, keď som ťa prvýkrát stretol? Nie? Myslel som si, že si hlúpa. Že farba tvojich vlasov je jednoducho trápna a tie tvoje čudné trhavé pohyby. A potom si pamätám, ako som ťa v triede počas celej hodiny sledoval a počas prestávky, ako si sa niesla. Hovorila si o Bohu, histórii alebo niečom takom a bola si hrozne nahnevaná. A pamätám si, že som si pomyslel, že ja sa naozaj hnevám len vtedy, keď mi rodičia nedajú peniaze alebo mi dajú zaraka. A uvedomil som si, že ty vidíš svet inak. A zrazu? Som sa do teba zamiloval. A čo myslíš? Snažím sa zistiť, či som niekedy bola tak znudená a otrávená. Zažil si to niekedy? Keď niekto niečo povie a ty sa nad tým zamyslíš a príde ti z toho až fyzicky zle? Ahoj Alex, ako sa máš? Sestrička moja, čo? Ty sa so mnou nerozprávaš? Kde si bola? Ustepená. Meškáš. Vravila si, že sa vrátiš o 5. 7. Chcela som ísť von. Chcela som ísť von, Stefany. No tak to muselo byť pre teba veľké sklamanie. Nemôžeš prísť len tak o 2 hodiny neskôr, keď som si už spravila plány, že pôjdem za kamošmi. Nie je to fér.
že ju nemôžeme nechať samú. Ani telefón si nebrala a zvonil. Musela si ho mať vypnutý. Nemala som. Tak prečo si ho nezdvihla? Tak vedela som, že si to ty a naozaj sa mi s tebou nechcelo rozprávať. Dnes večer na tom nebolo najlepšie. Jeden z tých horších večerov. Pýtala som na teba. Naozaj? A ako? Prepáč, to sa kedy stalo? Odkedy vie zasa hovoriť? Videla si môj iPod? Dala som ho keď? Potrebuje ho viac než ty. Je môj. Piatok odchádza. A žiadny nemá. Chcela som jej dať darček. Ty si strašne sebecká. Ale on je môj. Fakt. Nemôžeš si ho len tak vziať. Ležal na tvojom stole. Nemôžeš si len tak vziať veci, ktoré patria mne. Prečo nie? Poviem to máme. Dobre. Zavolám políciu. Len tak ďalej. Myslím to vážne, Stefany. Dobre, nech sa páči. Vráť mi. Nie. Zavolám Kate a vezmem si ho späť. Dobre. Vráti mi ho. Ona nie je zlodejka, ona nie je tak skurvená psychopatka ako ty. Nenadávaj. Prečo kurva nie? Strácaš kontrolu. Prečo sa stále usmievaš? Nič. Len tak. Stále sa usmievaš, si fakt divná. To si píš, že zavolám Kate. Nerastú ti prsia. To akože to vieš o tom? Nemá ťa rada. Bude jej trápne, že sa správala ako kretén. A to robíš stále, preto ťa ľudia tak nenávidia. Ale nie. Veď to je milé. Rastú ti cesty. Ľudia ma zbožňujú. Nenávidia. Myslia si, že hej? V skutočnosti ma však tajne milujú. Takže ja nepotrebujem veľké prsia. Keby som chcela, mohla by som si dať urobiť nádherné, luxusné, výstavné mega prsia. Ale ja som nad týmito vecami. Sama sebe som takýmto ceckom. Máš nejaké prachy, Alex? Nie. Môžeš mi dať nejaké peniaze? Prosím ťa, Alex. Nie. Alex, naozaj potrebujem tie peniaze. Ak mi ich nedáš, tak si ich jednoducho vezmem z tvojej izby. Mám len 3 libry. No, to stačí. Ďakujem. Je to od teba milé. Kedy mi ich vrátiš? Prosím? Kedy mi vrátiš moje peniaze? Prepáč. Asi som trochu mimo. Nevrátim ti ich. Nikdy. Sú moje. Chudera. Bola si už pri nej? Ledva dýcha. Počula si, ako chrčí? Myslela som si, že to na nás len hrá. Nehrá. Nedokážem sa jej pozrieť do očí. To ticho je strašné. Nesmej sa! Bolí to však. To bolo fakt hlúpe. Prečo si to urobila? To je kvôli mne. Že je to kvôli mne. Nie je. Smrť je hrozná. Ľudia ti hovoria, aby si ju prijala a odpustila jej. Je to tá najväčšia stupidita, akú som kedy počula. Smrť sa nedá prijať. Ani jej odpustiť. Daj si to pod studenú vodu. Priniesem ti na to obvez. Čo skoro zomrie.
Keď zomrie, bude to oveľa jednoduchšie. Pre všetkých. Mami? Mama? To som ja, Stephanie. Alex už odišla. Hovorila som jej, aby neodchádzala. Povedala som jej, že ju tu teraz potrebuješ, ale... Čo už? Prepáč jej to, že je taká krutá, cynická. Je ešte mladá. Si v poriadku? Bolí ťa niečo? Dám ti morfium? Tu. Tá. Mami. Môžem si ho skúsiť? Morfium. Necítim žiadny rozdiel. Mama. Mami, otvor oči. Jednoducho neviem sa prestať usmievať. Cítim sa tak smutná a opustená, až mám pocit, že mi z toho bude zle. Čo skoro zomrieš. Však? Mám 6 rokov. Som na nákupoch s mamou. Vojdeme do mesiarstva, kúpime mäso, vyjdeme z mesiarstva. Otočím sa a vykročím jedným smerom. K hračkárstvu. A ani si neuvedomím, že ona sa otočila a vykročila na opačnú stranu. Skôr než sa uvedomím, zmizne. Som úplne sama. Páči sa mi tvoja šiltovka. Ďakujem. Nemyslíš, Stephanie, že sa mu hodí? Vyzeráš neskvele. Skôr vyzerá, že sa snaží byť zaujímavejší, ako v skutočnosti je. A to je rozdiel. Nepočúvajú. Snažím sa. Koľko je hodín? 9. Vidíte to? A ešte nie je tma. A čo? No, je tu pekná obloha, nemyslíš? Mám rád, keď je takto svetlo. Prečo? Mám rád tento úsek dňa. Súmrak. Áno. Mám rád aj toto ročné obdobie. Cítiť blížiace sa leto. A vlastne... Tešíš sa tam? Dosť. Je super, že ťa tam prijali, ale tak to sa dalo čakať. Si fakt šikovná. Mali by sme ju už niekedy navštíviť, nemyslíš, Stefany? To by sme mohli. Bolo by to super. Poriadna žúrka. Keď
bolo by OK, keby u teba prespíme. Jasné. Taký malý výlet preč z domu. Priniesla som nám sendviče. S tuniakom a uhorkou. Môže byť? Fakt? Super, Dick Cat. Fakt super, Dick Cat. Dáme si ich teraz, alebo si ich necháme až na neskôr. Teraz som celkom hladný. Tu máš na. Ďakujem. Ty ho tu vykrmuješ ako prasa, alebo čo? Nie som tlstý. Teraz nie, ale mohol by si veľmi ľahko pribrať. A netušil som, že ťa ešte uvidím. Teda predtým, ako odídeš. A čo? No, myslel som si, že tu budem iba so Stefany. Nepovedala ti o tom, že idem s vami aj ja? Nie. Aha. A je to OK? Asi áno. Fajn, ale môžem aj odísť, ak chceš. Nie, to je fakt v pohode. Chcela som, aby išla s nami ako taký darček na rozlúčku. Ako to myslíš, darček na rozlúčku? Jasné. Ty si vravela, že si mu o tom povedala, Stefani. Asi som zabudla. Aha. To je hrozné. Dáš si ešte jeden tuniakový sendvič? Ďakujem. Nie. Je ti to blbé, čo? Nie blbé. Ako si v šoku? Ani to nie. Si na ňu nasratý, lebo sa ťa na to nespýtala? Tak sa to dá. Ani sa ti nečudujem. Vravela som ti, aby si mu o tom povedala, Stefani. Viem, Je to naozaj trápne. mne to trápne nie je. Nie, áno. Mne tiež. Rozdýchaš to? Alebo sa na to vyserieme? Bol si už niekedy s dvoma babami? Nie. Môžeme to nechať tak, keď nechceš, sorry. Nie, to je v pohode. Ja nehovorím, že si sráč. Je to len debilne zorganizované. Dajme tomu možno ešte nejaký čas. Aby sme si zvykli na tú predstavu. Takže daj si ešte jeden tuniakový sendvič. Pozri sa na oblohu. Rozmýšľal si niekedy nad tým, Stefan? Možno. Čo? Nerozumela som ti, ja som máš plné ústa tuniakových sendvičov. Rozmýšľal si niekedy nad tým, Stefan? No, možno raz alebo dvakrát. A rozmýšľal som niekedy aj nad sexom s Cat? Nemyslíš si, že by to bol veľmi dobrý spôsob, akým sa s ňou rozlúčiť? Pravdepodobne ju veľmi dlho neuvidíme. Mala som priniesť nejaký chlast alebo aspoň trávu, aby sme sa dostali trochu do nálady. Vôbec mi to nenapadlo. Ja by som aj priniesla, ale ona povedala, že sa to postará sama. Potom som nemala žiadne prachy. Alex mi je dlžná a nikdy mi nič nevracia. Asi to nebolo z mojej strany príliš romantické. Alebo bolo? To je v pohode. Myslela som len na tie vydrbané tuniakové sendviče s uhorkou. Sme asi moc nezvládli, čo? Ale čo, hrá sa na nedopitného princa? Nevidíš? Nehrá. Že tak je to dosť hlúpa situácia a ten spôsob, akým sme mu to povedali, je ešte trápnejší. Naozaj mi to prepáč, Stefan. To je OK. Aký je odmeraný! Aký odmeraný, čo Si vôbec... trápny a posratý! Naozaj ma to mrzí, Cat. V pohode. Nie som žiaden sráč, hej? Ja viem, že nie si. A je to v pohode. Priniesla som nám deku, aby sa na nás nelepila tráva pri sexe, lebo to by bolo dosť nepríjemné. To je asi jediná rozumná vec, čo sme spravili. Alebo piesok. Piesok? Keď ideme dole k jazeru, Deka by zabranila, aby sa nám piesok z brehu dostal na oblečenie alebo do zadku. Piesok sa fakt dostane všade. Mali by
Musíme sa vrátiť. Nie. Nemali by sme s tým prestať a začať od znova? Nie. No ja si myslím, že hej. Je to v pohode. Naozaj. Poď sa. Aké to bolo? Bolo to super. Naozaj. Celkom fajn. Ako chutí? Trochu spočenie, ale aj po voňavke. Pokračujeme? Môžeme? A toto čo má byť? Len sa pozerám. Smiešne. Čo? Vyzerá dosť vystrašene, nemyslíš, Kate? Dúfam, že nie. Určite som vystrašený. Nemusíš sa ničoho báť, Stefan. Tak potom som na rade ja. Jau! Sakra! Čo je? Husla má. Husla? Len trochu. Stephanie, Len som chcela vedieť, aký je to pocit a bolo to skvelé. prepač mi to, Stephanie. Neskúsiš to s ním ešte raz? Prosím, Polina. Bolo príjemné sledovať vás. Ale netrhaj ma za tie vlasy. Stephanie, nechaj ho. Nemôžem odolať. Pozri. Zostal som tu, S nami. Oboma neodišiel. ale ak budeš robiť takéto blbosti, odchádzam. A ako sa chceš toto dostať domov? To má pravdu. Okolo nás niekoľko kilometrov nie je nič iné, len stromy. A diaľnica. Pobežím po nej. To by si neprežil. Potom to som vždy túžila. Po čom? Uniesť niekoho. A to ako myslíš? Čo si myslíš, že si myslím? Že ste ma neuniesli. Samozrejme, že nie. Prišiel som sem, lebo som sám chcel. Presne tak, Stephanie. Keď vôbec nerozmýšľaš. Ale vrátiť sa len tak ľahko nevie, nemám pravdu. Vie. Vezmeme ho domov. Ale až keď budeme hotoví. Dovtedy zostávaš tu, s nami. A to je presne ako únos. Kam ideš, Stefan? Prosím, zostaň. Sľubujem, že nedovolím Stephanie, aby ťa znovu pohryzla, alebo čokoľvek iné. Ďakujem. Jau, ale no tak. Máš pravdu, je to naozaj super. Bolelo to. Bolelo. Hej, Doriti. Je nám to ľúto? Je nám to ľúto, Stefanie? Nie, nám to ľúto. Ale áno, je. Naozaj. Poď sem. Urobil by si pre mňa niečo. Záleží na tom, čo? Vystri ruky. Čo keby som ti ich zviazala? Prosím. Mojím opaskom. Bolo by to vtipné. Čo je zlé na tom, že ti chcem zviazať ruky? Hej. Vieš, že to príliš? Trochu. Ale nie moc. Že... Jo, ale nestop, prestav! Podaj mi to, šal. Pozri, Čo? vypadol mi zub. Kedy? Asi teraz. Boli ťa to? Nie, krváca to? Žiadnu krv nevidím. Čo urobíme? Ja neviem. Myslíš si, že niekedy prestane kričať? Počkaj tu. Vyzeráš smiešne. Nikdy som si nemyslela, že niekoho uvidím so zapchatými ústami. Naozaj neľutuješ, že si sem prišiel. Chceš, aby som ťa odviazala, čo? Tie tvoje psie oči. Pozri, Kde si ho našla? dole priazane, chyť si ho do rúk. Ťažký. Ja viem.
Prvýkrát som sa netrafila. Cítila som, ako mu praská lepka. Ako? Škrupinka. Anna, tvoje vlasy Čo je s nimi? majú inú farbu. Jaj, hej. Teraz to máš oveľa lepšie. Ó, to som aj chcela. Hej, presne, zvýrazňujú farbu tvojich očí. Tak, presne tak. Mám rada farby. Čo? Farbu. Ako abstrakciu myslím. Aha. Si istá, že nevyzerám ako retardovaná? V žiadnom prípade. Že by... Ako princezná Catherine? Aký si mala včera večer? Úžasný. A ty? O ničom. V čom bol taký úžasný? Boli sme spolu s Jacobom. Zasa? Hej. No, musíš ho mať veľmi rada. Mám. Aký je? Úplne fantastický. Princezna Catherine, to myslíte vážne? Je milý a pozorný a príjemný. Je aj sexy a inteligentný a všímavý a pamätá si veci, ktoré som mu povedala na našom prvom stretnutí. Aké veci? Napríklad o mojom bratovi. Keď som s ním bola v zoologickej záhrade, tak som mu povedala, ako sa bojí všetkých tých zvierat. A on to včera len tak nenútene vložil do našej konverzácie a mne sa z toho takmer zakrútila hlava a zlomilo mi to srdce, on ma naozaj počúval. V zoo? Áno, išla som s ním do zoo, naše prvé rande. Prečo do zoo? To je fakt divné miesto, kam niekoho zobrať na prvé rande. Nie, nie je. Je slon? Alebo pavián? Nie. Je ošetrovateľom zoo. Nie. To znie ako keby bol mentálne retardovaný. Stephanie! No a neznie? Do zoo? Prepáč, že som povedala o Jacobovi, že je mentálne retardovaný. Sorry. OK. Keby sa ťa Stefan pýtal, kde som včera bola, môžeš mu povedať, že u teba, že sme sa spolu učili. OK, a prečo? Alebo ktokoľvek iný. Ak sa ťa to bude pýtať, môžeš im to povedať? Dobre, ale prečo? Lebo som išla von z Cat a ožrala som sa ako sviňa. A Stefan mi povedal, že ak s ňou ešte niekedy pôjdem von, tak ma nechá. Prečo? Myslí si, že má na mňa zlý vplyv. Asi má pravdu. Ale keď v piatok odchádza a ja som jej nemohla povedať, že nie. Bola som niečo ako jej posledná vôľa. Alebo testament, ktorý musíš naplniť. Ale nechcem ani, aby ma Stefan nechal. Neviem, čo by som bez neho robila. Ó, Čo? milujem. Prestaň. Prepáč.
vydrží na prízemí. Jasné. Udržiava ma v pokoji. No, však niekto musí, nie? Ďakujem. Cítiš to? Čo? Vôňu kvetov. Nie, nič necítim. Odkiaľ to ide? Zrazu cítim kvety. Si nejaká divná. Ako si na tom s esejou? Práve som skončila. A ja. Večer sa na to ešte pozriem, ale myslím, že som to dala. Asi to bude tá najlepšia esej, akú som kedy napísala. Možno to bude tá najlepšia vec, akú som kedy urobila. Stretneš sa s ním ešte? S Jacobom. Jasné. Kedy? Pôjdeme k nemu domov. Jeho rodičia idú na víkend preč. Oh, sexy Jacob. Potrebujeme ich. Koho? Ľudí ako Jacoba, ľudí ako Stefana. Chceš sa napiť? Áno. Ďakujem. Ďakujem. Prší. Hej? Mala by som sa schovať. Pred Stefanom? Hej, Bude na teba naštvaný. veľmi naštvaný. Tak potom by si mala počúvať, čo ti hovorí. Možno odtiaľ to odídem. A kam? Odídem z tejto krajiny. Niekam ďaleko. Nemôžeš. Vo štvrtok musíme odozdať eseje. Veď práve. Mohla by som dať na školské ihrisko pod lavičku bombu. Nebo čo na to povieš? To by si mohla. Mohla by som ju odpáliť okolo 7:45. Čo ty na to? To bola veľká sranda. Hej, chcela by som vidieť všetkých tých ľudí s ustrelenými nohami. Vidieť, ako vyzerajú tvoje nohy znútra. Ako zvonku. Tlusté. Ako vyzerajú tvoje kosti bez mesa. Ako vyzerá tvoja hruď rozbitá nad bombou. Oh! Asi nie veľmi vábne. Nie. A toto milujem. Zvuk padajúcich kvapiek na strechu. Je to vtipné, nemyslíš? Čo? Väčšina ľudí v mojom veku, čo tu býva, neznáša, ako to tu vyzerá. Sú hlúpi. Ja toto mesto milujem. Práve pre jeho výzor. Všetci ľudia majú vlastné záhradky. Všetky záhradky sú rovnaké.
Takže nikto nikomu nič nezávidí. Všetky záhony kvetov sú nádherne upravené. Všetká tráva je zelená. Koľko je hodín? Asi 4:45. Nádherné ticho. Milujem ho. Nepočuť auta, Nie. ani lietadla, ani len vtáky nepočujem. Nemali by sme zavolať do nemocnice, Prečo? aby sme im to povedali. Nemôžu s tým už nič urobiť. Tak ale vraveli nám, že by sme mali. Zavoláš im Stefany? Prečo ja? Si staršia. Nie je správne volať do nemocnice? Netuším. Možno by sme mali zavolať políciu. Nie, nie. No tak pohrebnú službu. Úprimne, Alex, je mi to jedno. Klameš, nie je. Kde nájdem číslo na pohrebnú službu? Ho to do Google. Dobrý nápad. Boli tu, keď si bola v škole. Kto? Policajti, pýtali sa na teba. A čo chceli? To nevraveli. Povedala som im, že si v škole. Povedali, že ťa tam nájdu. No, nenašli. Bolo strašné sledovať ju, ako... Myslela som si, že sa potom upokojím. Budem vyrovnaná, ale nič necítim. Naozaj. Z ničoho nič začala kričať. Už týždne zo seba nevydala ani hláska. Čo budeme robiť? Odteraz. Neviem, o čom to pre Boha hovoríš. Odteraz bude všetko inak. Budúci mesiac mám narodeniny. Aj to už bude inak. Vianoce budú inak. Na hovno. Všetko bude na hovno. Vždy to bolo na hovno. Nebolo! Ako môže byť Vianoce na hovno? Na Vianoce sú všetci spolu. Všetci sú spolu a šťastní. Odteraz to bude na hovno. Čo je to s tebou, Doriti? To Nič. sa nikdy neprestaneš usmievať? Nikdy. Nebolia ťa z toho ústa? Občas? Sme vesmír, ktorý sa stal našim vedomím. Čo to kurva má znamenať? Vlastne si nemyslím, že je to pravda. Sú aj iné vedomia. Psi majú svoje vedomie, ovce majú svoje, rastliny tiež. Len o tom nikdy nehovoria. V budúcnosti budú existovať odlišné tvory s odlišnými typmi vedomia a budú sa spätne pozerať na naše vedomie, na náš zmysel pre čas, pre umenie, pre vedu, pre jazyk a matematiku. A všetko, čo si uvedomujeme, ani budú schopní uveriť, akí sme boli maličkí a úbohí.
Ja som Stefany, jej najlepšia kamarátka. Poznáme sa už celé roky. Ahoj, Jacob. Ahoj. Anna musela ísť domov. Poprosila ma, nech ti to oznámim. Necítila sa dobre v škole, zvracala, dokonca na hodine. Pravdepodobne niečo zjedla, alebo možno nejaký vírus. Prepáč, chcela, aby si jej zavolal. OK. Zavoláš jej? Áno, hneď. Teraz? OK. No, nemyslím hneď. Teraz. Nie, keď som tu pri tebe. Veď to by bolo veľmi neslušné, keby si teraz zdvihol telefón a zavolal jej hneď, ako sme sa začali rozprávať, ako sme sa vôbec spoznali. Nie. Chcela, aby si jej zavolal v momente, kedy je to vhodné a slušné. Vykonám. Super. Ty si to ale vedel, že jej nebudeš volať predo mnou však? Tak viem si predstaviť, ako si dobre vychovaný a vieš, že by to bolo úprimne povedané neslušné. Ty si priam inštinktívne vedel, že máš počkať až do momentu, kedy budeš sám. Ty na takéto veci asi ani len nepomyslíš, nie? Ty si presne ten typ chalana. Nemôžem uveriť, že sme sa nikdy predtým nestretli. Nie. Je to obrovská škola. Vieš, koľko je v tejto škole študentov? Nie presne. Ja tiež nie. Anna o tebe často hovorí. Aj o tvojej posadnutosti zoológiou. Je do teba totálne buchnutá. Jasne. Hovorila ti niekedy o mne? Myslím si, že nie. Nehovorila. Nie, nikdy. To je ale prekvapenie. Viem, byť totiž celkom otravná. Možno sa hanbí, že som jej najlepšia kamarátka. Vieš, ľudia si nechcú priznať, že ma majú radi. Všetci to robia tajne. Ale tak teba má rád každý, nie? To si nemyslím, to asi nie. Ale neklám, bože, všetci ťa majú radi a všetci sú aj pyšní na to, že ti môžu otvorene prejavovať svoju náklonnosť. Ale tak ja ich za to neodsudzujem. Nič nevyčítam. Neprejavujú. Si pekný. Vieš to? Nádherný. Odkedy športuješ? Čo? Ako dlho? Neviem. Tvoje svaly sú fakt vymakané. Zrušuje ma to. Začala som ťa aj sledovať. Sledovať? Posledné 2 dní ťa v škole neustále sledujem. Nedokážem sa na teba nepozerať. Nemôžem z teba spustiť svoj pohľad. Začína to byť fakt náročné. Nepochop to zle. Keby nastala ekologická katastrofa, ktorá všetko zničí, nebudem panikáriť, pretože pokiaľ viem, že sú okolo mňa takí ľudia, ako si ty, bude všetko v poriadku. Ty si Stefánová priateľka, že? Presne? Myslel som si. Si v poriadku? Či som? Áno, som, hej. A nebojíš sa? Vždy mám strach. O neho, či sa nebojíš? Áno. Je to hrôza. A čo si myslíš, že sa mu stalo? Čo myslíš? Čo myslíš tým? Čo myslíš? Čo si kurva myslíš, že si myslím? Myslím, že odtiaľto odišiel. Odišiel? Že mal toho všetkého dosť. A čoho? Pravdepodobne mňa. Pravdepodobne tohto mesta, tejto krajiny všetkých, veď všetci majú všetkého plné zuby, alebo nemajú? Všetci sú otrávení, nastratí, unavení, všetci chcú odísť, žiť niekde v Španielsku alebo v Thajsku. Choď a ži na novostrednej Amerike, choď a ži v buddhistickej Indii, choď a ži v Afrike. Hlúpe, čo? Ale tak, ty by si to nikdy neurobil, nie? Čo? Odísť niekde do subsaharskej Afriky. Nikdy som nad tým nepremýšľal. Nechoď. Zostaň ešte chvíľu. Poďme sa niekde len tak plákať. Buďme kamošky. Nič viac. Čo ti na to? Čo?
Je zvláštne povedať to nahlas. Mám najlepšiu kamarátku, ale tá odchádza, takže potrebujem niekoho nového. Viem, že by to bolo divné, ako veľmi by Janno potešilo, keby my dvaja sme najlepší kamaráti, ale mohli by sme napríklad spolu chodiť na ryby. Alebo by sme sa mohli spoločne bicyklovať. Si fakt nejaká divná? Nie som vôbec divná, zomrela mi mama. Čože? Dnes ráno. Prepáč. Asi. Aha. Teda nie dnes ráno, včera po obede. Tak je mi to ľúto, Stefany. Prepáč, že som povedal, že si nejaká divná. To kebyže toto viem, tak to nepoviem. To je hrozné. Mal si ju vidieť. Na čo zomrela? Na rakovinu. Zomrela doma, čo bolo fajn, ale celý dom po nej smrdel. Nevedela udržať ani moč, ani hovná. Jej sračky smrdeli ako pokazané kurča v 2 týždne odstavenej mrazničke. A prečo si teda v škole? Volali mi. Donútili ma sem prísť. Ale veď ti zomrela mama. Nepočúvali ma. Policajti nikdy nikoho nepočúvajú. Polícia? Tvoja mama žije? Hej, To je fajn. A čo robí? je speváčka. Nie. Ale je. Akože popová hviezda. Nie, je operná speváčka. Bože, to je ako zo zlého romantického filmu. To je ale prekvapivý vývoj hlavnej postavy. Keby sme boli najlepší kamaráti, mohla by som chodiť s tebou, s tvojou mamou a s celou tvojou rodinou na dovolenky. To je niečo, čo najlepší kamaráti robia, nie? Mohli by sme ísť k moru. Už 6 rokov som nevidela more. Bolo by fajn dostať sa z tejto diery. Je to tu síce krásne malebné, ale na mňa je to asi až príliš hlučné. Nemyslíš, že je to tu príliš hlučné, Jacob? Nevšimol som si. Ty sa nechystáš byť mojim najlepším kamarátom, že? Je to dosť nepravdepodobné. Nie, okej, len ja. Videl si moje ruky, to je všetko kurva odporné. Tak zavolaj a nie, okamžite ich zavolaj, však sa zistí, že nemôžem ti niečo povedať. Čo? Jacob. Kto? Stefan. Ako vieš? Povedzme, že viem o Stefanovi niektoré veci, z ktorých by ti nebolo práve najlepšie. Čo také? To nemôžem povedať. Nemôžem povedať. Myslíš si, že ho niekto niekedy nájde? Asi áno. Mali by sme ho zahrabať. Mali by sme zavolať políciu. Prečo? No, pretože ak zistia, že sme tu boli a nič sme nespravili, tak si budú myslieť, že sme to urobili my. Ty si to urobila. Dobre, ja. Ja s tým nemám nič spoločné. Nie, nemáš. Myslela som si, že ho zoberieme domov. Tak možno by bolo lepšie nechať ho tam, kde je. Ničoho sa nedotýkať, o nič sa nestarať, všetko ignorovať, nič nevedieť. Máš fajn topánky. Dík. Sú fakt krásne. Do sekáču. Dobrý úlovok. A neuveríš, aké boli lacné. Bomba. Za 20. Fakt neverím. Si už pobalená? Hej, dávno. Mama ma zbalila. Milé od nej. Ne. Mala by si ho vrátiť Alexii. Je na hovno. Otec mi kúpil najnovší iPhone 4.
je oveľa lepší. Apky sú lepšie, obrazovka je lepšia. Budem ti z neho volať. Geniálne. Mohli by sme ho k nemu zakopať a polícia by si myslela, že má všetko na svedomí Alex a zatkli by ju. Je mi to ľúto to s tvojou mamou. Čo ako s ňou? Jaj, jasné. Ďakujem za sústrasť. Kedy bude pohreb? Neviem, či budeme robiť pohreb. Aj keď... Asi áno. Dám ti vedieť, mohla by sa k nemu vrátiť. To asi nie, ale naši by určite radi prišli. Aha, dobre. Keď ho nájdu, myslíš si, že ho spoznajú? Asi hej. Vyzerá tučnejšie. Nafúkol sa. To sa stáva. Pozri, tie rany na jeho koži, tie nie sú odo mňa. Sú od múch. Od múch. Od múch z podzeme, čo sa mu prežrali pod kožu. Nakladli vajíčka a za chvíľku z neho budú vyliezať malé larvy. Nevyzerá vôbec smutne, že? Mm-mm. Aký by to bol asi pocit byť ním? Neviem. Zabudla som svoju repliku, nepamätám si ju. Čo? Neviem, čo mám hovoriť, ty hej? Ty o čom trepeš? To je hrozné. Dáš si ešte trochu džinu? Daj. Fuj! Už ani ten chlad mi nechutí. Nič mi nie je dobre, už posledné dní si to všímam, nič mi nechutí. Cítim sa tak strašne vo svojich šatách. Taká spotená, prázdna. Ako vyzerám? Hodí sa ti. Čo s ním chceš robiť? Predám ho. No koľko za ňo dostaneš? Málo. Možno 5. Vypýtam si 10, ale zjedám to na 5. Bola u vás polícia? 2-krát. Včera v noci a dneska znova ráno. Vypočúvali ma. A? Potom asi vedia, že to bola ty. Či? Nevedia. Niečo tušia. Pravdepodobne si hlavný podozrivý. Včera som bola navštíviť jeho mamu. Prečo? Spýtať sa, či Stefanie je doma a či mi nešiel von. Mala si vidieť jej tvár, ja som sa nevedela prestať smiať. Stephanie, ja odtiaľ to aj tak odídem. Nemyslí si, že si mi týmto zabránila odísť? Prečo si to myslíš? O koľkej zajtra odchádzaš? Skoro ráno. Otec si zobral v práci voľno. Oni ťa aj tak nájdú. Nebudú ma hľadať. Keď ťa nájdú, povieš im, čo sa stalo? Nie. Sľubuješ?
Všetká hudba je na hovno. Všetko umenie je na hovno. Všetko divadlo je na hovno. A všetká televízia je na hovno. A všetok šport je na hovno. A všetky filmy sú na hovno. Jedlo je na hovno a vôbec všetko je kurva na hovno. Ulice a nábytok a počítače a všetci sú zaseknutí uprostred prázdnej diery kvôli strachu a teroru a nechutným odporným sračkám. Nič s ničím nesúvisí. Nie je žiadna budúcnosť a celé mesto je plné sračiek. A špina je všade. A ak by som mohla, zobrala by som všetok odpad nahromadený v mestách. A odniesla ho na skládky a vyhodila na ulice, aby ľudia videli, že premárnili každý jeden deň. Aby videli tie stovky miliónov tón hovien, ktoré sú každoročne zakopávané do zeme. Mohol by si urobiť hory z hovien, mohol by si urobiť Alpy z hovien. Mohol by si hovnami otráviť more. A všetci čakáte na spásonosný koniec, ale žiadny nebude. Sme na vrchole špirály. Potom všetko skončí. Všetci chcete pointu, ale žiadna nie je. Všetci chcete nádej žiariacu v temnote, ale žiadna nie je. A mohli by sme ísť do ulic, ale nič to nezmení. Mohli by sme vytvoriť protestné hnutie, ale nič to nezmení. Mohli by sme stať na uliciach a rozdávať letáky, ale nič to nezmení. Mohli by sme odmietnúť voliť v najbližších voľbách. Mohli by sme všetci voliť v najbližších voľbách. Mohli by sme voliť opozíciu, mohli by sme voliť koalíciu. Nič to nezmení. Mohli by sme spáliť volebné búdky v najbližších voľbách. Mohli by sme rozbiť okná obchodov. Mohli by sme opraviť rozbité okná obchodov. Mohli by sme spáliť autá. Mohli by sme opraviť všetky zhorené autá. Mohli by sme recyklovať. Mohli by sme odmietnúť recyklovať. Nič z toho, nič nezmení. Existuje len teror. To je naša nádej.